všetky. Ale len tak zo strany. Thank you.
hovorí, ale tak niekedy sa stane, že sa nájde niečo na spasu, keď na... Thank you.
Thank you.
vyskúšal, aby som znal, ako sa nám čo mám, hej. Také by som vedel. Máme tam nakladanie z toho jednoho, ne? Naši idú s nami, nepustia nás. Policajti naši idú s nami. Áno, hej. Áno, to sú naši. Niečo toto vás na pokusí. Nečo, čo nie, nemusím umieť. No, aj máš po azile, kamarát. Domov pôjdeš k paničke. Ja som paničke. Prečo nečeven. Tam mi aj kufer dal na cestu. Zebrala by všetky karty z banky. Počkej, nám máme domov, že ostalo na Ukrajinu. Keď tam probehu přivieša, to probehu. Je či prúser, že už minulýkrát sme na Ukrajine a dvakrát na Černo. No, už tretíkrát musíme ísť legálne, lebo už ma to prestáva baviť. Stále, aby sa mňa tam povedom, ja vedem, môže. A oni vo mne, kde to doprastal, čo to je, že to bolo? Je ďalší nápad, až možná už. Tak sa boja, že uteče do Ukrajiny. Čau, Petulo. Vieš čo, sú akorát na Ukrajine s Valerom. Valer, čo odkážeš Petrovi? Že ho milujem a nech si zodpovedne zastáva svoju funkciu. Áno, že ťa miluje a má si zodpovedne za to. Zastáva svoju funkciu. Je tam. Môže sa na to vykašľať, na teba vyjebať. Tak, nabrať sílu. A ten s kortou, s našou. To? Povedz mi policajnú. Sledujú nás. Jaká to je euro, teda? Z toho, že... Potom môže, ľudia, nekto to nič. Až na... A to si uložím. Škoda, že tu, veš? Krásny.
malý nebo široká tady to? Je to normální trhu nechali uvnit. To sa nepýtaj vlastne ženy, čo? My sme jedeme s tou nohledem. Uzdravuje ťa Peťulov, ale... Máme, nezobrali sme si pasy, máme problém, aký som. Máme občianske. No, všetko som vám to nevím, nech robí opatrenie. Ja ti slovo, no to už je to. Čo? Ty, že mám ísť domů a tak rásne, že nie. No kamarád, my tu už bude aj fabka vymenená, aj u vás, aj u nás. Keď my sa... Treba Pela, Nuda, Punco, Machom, Kola. Sociálny kapitál na Kondrova. Ty volaj, kde už sme? V Moskve, alebo kde? Moskva zriadovacie? Ešte nejsme? Táto druhá, to je normálna, lebo šíra? To je normálna, ale ona odhraní v Polči. To je tá, ktorá bola vlastne postavená miesto... Ani neviem. Jednoducho, normálna trať až do Červenáne. Teraz si učiaci oživí. Je okraj, tu druhej Slovoroda, dole, byť tam je. A tam je, to je jasné, ale táto... Na Rumunsku sa dá ako, na Rumunsku sa dá ako. Nože, ona je vytrhána. Je. Sem tam chodí von a aj mám tady hlavu. Prosím vás, můžete víc do toho, co víte. Běžte do zádu. Osobno to už nevěřím. To by trebalo podávat pro osobno. Tak se má nevšel. Je to z čoho pan dostačí úplně. Tam nikdo nechodí, to by kdo chodil. Sem tam pár lidí. Tam nikdo nechodí? Tak chodí, akože, ale toľko ľudí zase nechodí, aby sme potrebovali otvoriť náš len. No, tak až nie. Ale na černo chodí to zvolá.
Ale on to